zrkadla pozerám každú chvíľu, ukazuje mi veľkú krásu, vyzerá to na pravdu hlasu. Pozvaný som bol aj na bál, neprišiel tam vôbec král, vraj potrebuje riešiť iné veci a možno to boli iba keci. Veny, vidi, vyčí, jeden pohľad všetko zničí, ten druhý ukáže iný smer, vraj máme všetko na výber. Nečakal som tento moment, zaujímavý so mnou experiment, neviem koľko toho je, užívam si pereje. Čo je vraj potrebné, iní vidia hanebné. Aká je tá správna cesta, preferovať aké gestá. Veny, vidi, vyčí, jeden pohľad všetko zničí, ten druhý ukáže iný smer, vraj máme všetko na výber. Nečakal som tento moment, zaujímavý so mnou experiment, neviem koľko toho je, užívam si pereje. Čo je teda skutočnosť? Ako sa prejaví dôstojnosť? Môžeš byť aj ten sudca, veľmi ľahko sa tu rúca. V prítomnosti je tu večná, vyžaduje si byť aj priečná. Úmysel ju raz pochopiť a s porozumením sa ukloniť. Veny, vidi, vyčí, jeden pohľad všetko zničí, ten druhý ukáže iný smer, vraj máme všetko na výber. Nečakal som tento moment, zaujímavý so mnou experiment, neviem koľko toho je, užívam si pereje. Prijať zodpovednosť predsa treba, nikto ti ju len tak